Udržiavanie vašich stieračov v perfektnom stave je veľmi dôležité pre bezpečnosť premávky. Poškodené a opotrebované stierače spolu so zlou viditeľnosťou za typického daždivého dňa môžu ohroziť váš život, ale aj životy iných. Ponúkame vám systém výmeny náhradných gúm stieračov. V nasledujúcich scénach vám ukážeme, ako jednoducho a rýchlo sa dajú vymeniť náhradné gumy stierača. Je zvláštne, že na celosvetovom trhu sú k dispozícii len 3 rozličné systémy stieračov. Nahradiť gumy stierača v konvenčných kovových držiakoch stierača je také rýchle ako výmena normálneho stierača a navyše mimoriadne jednoduché. Najprv odkloníme stierač od predného skla, pomocou klieští vyberieme starú gumu z držiaka stierača. Cez kovové úchytky držiaka stierača potom preťahneme klin, aby bolo možné vložiť náhradnú gumu stierača. Novú náhradnú gumu stierača potom nasadíme do držiaka stierača. Koncové úchytky stlačíme jemne k sebe a potom zaistíme poslednou úchytkou držiaka stierača. A je to. Jednoducho odrežeme prečnievajúcu gumu. Dbáme pritom na to, aby náhradná guma prečnievala 1,5 cm za poslednú úchytku. Stierač priklopíme späť na predné sklo. Takto je výmena za niekoľko sekúnd hotová. Jednoduché však? Ako vymeníme náhradné gumy pri uzavretých plastových stieračoch, napríklad zadné stierače? To je ešte jednoduchšie. Stierač odklopíme smerom od karosérie. Starú gumu stierača odtiahneme trošku kovovou tyčkou a vyberieme. Na novej náhradnej gume stierača odstrihneme kovovú úchytku. Potom nasunieme náhradnú gumu stierača z tej strany, na ktorej sme odstrihli úchytku. Teraz pretiahneme náhradnú gumu stierača cez plastovú úchytku držiaka stierača, kým dosadne na druhý koniec. Prečnievajúcu dĺžku na druhej strane odstrihneme nožnicami. Necháme pritom medzeru 2 až 3 mm. Náhradnú gumu stierača ohneme a zasunieme do poslednej zvierky. Hotovo! Stierač je ako nový a má znovu optimálnu kvalitu stierania. Dokonca aj náhradné gumy inovačných, moderných a aerodynamických typov Aerotwin od firmy Bosch sa dajú našim systémom rýchlo a ľahko nahradiť. Bez odmontovania celého stierača z auta ho jednoducho nadvihneme a pomocou klieští odnímeme plastický kryt. Malým skrutkovačom nadvihneme upevňujúce háčky. Starú gumu vyťahneme. Zasunieme novú gumu a prečnievajúcu dĺžku odrežeme.
upevňujúce háčky kliešťami znovu stlačíme dohromady. Opäť nasadíme kryt. Vzduchový stierač je teraz znova ako nový. A to všetko za niekoľko sekúnd. Naše náhradné gumy na stierače sú vhodné nielen pre autá, ale aj pre všetky druhy stieračov dostupných na svetovom trhu. Naše náhradné gumy na stierače sú ideálne pre autá, úžitkové a priemyselné vozidlá a autobusy. Takisto pre poľnohospodárske úžitkové vozidlá, lietadlá, lode a vlaky. Naše náhradné gumy na stierače slúžia aj životnému prostrediu, lebo sa už nevymieňa celé rameno stierača. Výmena trvá len niekoľko sekúnd. Stierač je potom znova taký dobrý ako nový. Naše náhradné gumy na stierače sú jednoduché, rýchlo vymeniteľné a cenovo výhodnejšie ako stierače pôvodné. Prečo sú naše náhradné gumy na stierače také veľmi žiadané na trhu? Najviac 3 produkty pre všetky typy vozidiel. To si vyžaduje len malý skladovací priestor. Podstatná úspora času. Odpadá vyhľadávanie vhodného modelu stierača. Cenovo výhodnejší. Pôvodné stierače sú drahšie. Pôvodný držiak stierača zostáva na vozidle. Pôvodný držiak zostáva na vozidle, takže sa nemení aerodynamika. Ekologickejší, menej odpadu, lebo u nás sa vymieňa len guma stierača. Odolnosť voči teplote a kyselinám. Odolnosť voči teplote a kyselinám spolu s dlhou životnosťou našich stieračov je na trhu ojedinelá. Optimálny doplnok. Naše náhradné gumy sú najoptimálnejším doplnkom ku každému sortimentu. Úspešný na celom svete. Predáva sa už 10 rokov vo viac ako 70 krajinách sveta. Zarobiť viac peňazí bez stresu. Je čas tým začať.